U першим конкурсним терміну за упис на одделjenje za rusinistiku nie prijavila še ani jedna osoba. Ukazalo się, że z roka na rok opaduje interesowanie za filozofski fakultet, który wsze był jeden z popularniejszych na Novosadskim uniwerzitetu. Taki trend okreme obačić na oddeljenju za rusinistiku, ali i na drugih oddeljenjach na jazikoh nacionalnih menšinoh. Думаме željem da jaka vekša premenka u samih studijoh može nie veľa, ale takú spremeniť situáciu, o čím sa robí. Znači, už bolo bešedi i my sa počali pririchtovať za dvopredmetnú nastavu. Teraz máme akreditáciu, medzi tým u tej akreditácii, čo sa teraz robí, to prosto nevošlo. Nie moje zabim toľko, ale preco my sa nás dávali, bo vjerojatno, keď by bolo dvopredmetná nastava, to by veľa davalo vekšie možnosti. Znači, zakončený student by mal diplomy za 2 fahy, znači čito jazik, alebo da jeden drugi predmet, to dobre. U najchodzacim roku na oddeljenju za rusinistiku jest 4 mesta za studentov, ktorí še budu finansovať zo budžetu i 10 za samofinansujucich studentov. Studenti, ktorí položili prijemni ispit na nejakým druhým naprijame, a ostali pod smušku, hodniše upisať na oddeljenje za rusinistiku, lebo pričekať druhý konkursni termin, ktorý bude koncom ljeta.